Zdraví vás Jachvy, takže opäť u ďalšieho videa. Naposledy, keď sme robili prehliadku pri tej OPKčke, toto včelstvo som chcel skontrolovať, ale bolo veľmi pajedné. Neboli aj na to podmienky, teraz je krásne slnečno, v pohode, není tma. Pozrieme si ho, jak to dnu vyzerá, či fakt tam treba dať nejaké medzicesto alebo niečo prehodiť. Uvidíme, pozrieme sa na to. Tak, poďme na to. Úplne ináč teraz ísť ku včelám, jak som išiel naposledy v sobotu. Včelstvo je teraz dosť kľudné. Tu som mal ešte z toho včelstva. Jeden mi tu dával komentár, že by som vybral tie. No tak si ho pozrieme. Tak. Tak, teraz to pôjde. Takže ten krajný, suchý, má tu dajakú váhu. Matky tu vôbec nevidno. Nie matky, ale matku. A ideme na ďalší. Takže zásob tu majú pekne. A hľadovať nehľadujú. To je druhý ramík, takže vajíčka pochybujem, že tu budú ešte. Tu na tiež zásob, tu je. Takže mal som podozrenie, že so včelstvom je niečo zlé, ale absolútne nevyzerá, že by chorovalo. To vyhodíme už, ale teplo ide tu krásne. Nádhera, aké teplo. A kľudné je. No. Peľ. Krásne tu vidno. Samý peľ teraz nanosený. Zásob tu majú aj odviečkované. Toto tu otrhneme už. Už radšej dopredu to otrhnem. Druhá strana. Však to už i stáča zmed môžem. No kde si, Mati? Ešte ťa nevidno. Pozrieme, či už náhodou aj vajíčka nebudú. To ani dymak netrebalo. Raz zadymené a kľuďatá. Joj, tu tiež je krásne. Máš plot. Áno, tu už je plot. Pekne, ukážku si to videl. Takže tu máme aj plot zaviečkovaný. Tu je ešte odviečkovaný, ten vidno larvu. V každom štádiu tu ešte vidno aj, vidíš tam aj vajíčka. Referenka som dal, tak dám. Tam vidno vajíčka, tu kúkni, tu. Tu, no, neviem, či to ten môj telefónik a to jedno, ale proste sú tam aj vajíčka, takže matka tu už pekne aj ploduje, krásny rámik, to ani nie treba čo preházovať, čo dokrmovať, nič, absolútne, nebojte, kvapka voda. Je krásny, nádherný rámik a vieme, že matka je tu prítomná. Tu tiež ale na druhej strane. Pekne zaviečkovaný plod. Takže matka nám už aj krásne ploduje. Už dlhšiu dobu. Nielen, že vajíčka sú, ale je to už aj. Paráda. Jedna včielka už chodí po pánovi.
Nádhera. Pozrieme ďalej. Veľmi kľudné sú. Až veľmi. To je krásny čas. 12:30 či 1:00. Tiež máš zaviečkovaný plot. A tu je matka. Tu je matka. Tu, aha. Vidíš ju? Tu je. Tu je krásne, tu je matka. Tu je naša matka, ktorá nám krásne prezimovala. Žije. Takže ja myslím, že so včelstvom absolútne tu je celý čas vidno a už prešla na druhú stranu. Takže ideme. Krásne. Zásob majú. Majú odviečkované, tu majú plot, okolo larvy, vajíčka. Ďalej, absolútne mi ďalej kontrolovať netreba. Včelstvo absolútne netreba podnecovať. Ja myslím, že toho včelstva, čo som sa najviac bál, že či je v dobrej kondícii, ja myslím, že je v úplne perfektnej kondícii. Takže neriešim už ďalej, už len tento rámik. Respektíve toto ešte vyhodíme. Včelstvo naspäť zavrieme. No, teraz som včielku pripúčil a dala mi. Čo mi dala? Žihadielko. Joj, moja zlata. Prepač. Moja chyba. Moja vina. Moja preveľká vina. No, tento vrátime krajiny naspäť. Takže zhodnotenie je čo? Včielstvo je krásne živé, zdravé, zásob majú dosť, matka ploduje, matka prítomná. Už len čakať, kedy nám rozkvitne čerešňa, vtáčia a prehadzujeme medníček hore nad plodisko. Plodisko dole, materská mriečka a čakáme za medíkom. Takže, milí včelári, včelárky, ďakujem vám za zhliadnutie mojeho ďalšieho videa. Dúfam, že sa vám to páčilo. A za každý odber a like vám budem vďačný. Jachvi vás pozdravuje. Ahoj.